Mene Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Milí a vážení hostia, milá pani seniorka, vy všetci, ktorí ste dnes prišli na také vyvrcholenie konferencie Slávy šľachetným na slávnostné spomienkové služby Božie. Spomínať na ľudí, nie si ich ctiť a nejako bezhranične príjmať, ale spomínať na to, čo v nich bolo pekné a vzácne, je dnes našou úlohou. Dať Bohu slávu a česť a naučiť sa, aspoň tak na chvíľu, niesť krásne posolstvo ľudí, ktorí tu boli pred nami. Niesť ich ducha a ich silu a ich zbožnosť. Nech nás nestrojediný Boh požehná a posvetí, aby sme toto všetko vo svojich životoch dokázali. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo, aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a veriť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Hospodinovi sa utiekam. Ako mi môžete povedať, uleť na váš vrch ako vtáča? Lebo hľa bezbožní napínajú luk, na tetivu si kladú šíp, by po tme vystrelili na úprimných srdcov. Ak sa základy zrútia, čo vykoná spravodlivý? Hospodin je vo svojom svetom paláci, Hospodin na nebesiach má svoj trón. Jeho oči hľadia, jeho pohľad skúma ľudských synov. Hospodin skúma spravodlivého i bezbožného, ale jeho duša nenávidí milovníka násilia. Dážď žeravého uhlia síry spustí na bezbožníkov a v ich kalichu bude im údelom palčivý vietor. Lebo spravodlivý je Hospodin, miluje spravodlivé skutky, úprimní uvidia jeho tvár. Dnešné sveté, slávnostné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 6. kapitole. Lebo nie je dobrého stromu, ktorý by rodil zlé ovocie, a zase nie je planého stromu,
nezbierajú stráne a figy, ani z hložia neoberajú hrozno. Dobrý človek vynáša dobré z dobrého pokladu svojho srdca a zlý človek vynáša zlé zo zlého. Lebo z plnosti srdca hovoria jeho ústa. Milí bratia a sestry, na dôkaz toho, že si slová evanjelia vierou osvojujeme a úprimne sa k ním priznávame, vyznajme spoločne vieru v trojjediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný, umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen. Z Tvojho chrámu, Bože večný, vznáša sa náš hlas srdečný, všetkých, ktorí Teba ctíme a v pokore sa modlíme. Prosíme, by si nás stále viedol k Tvojej cti a k Tvojej chvále. Amen. Pre vážnosť slova Božieho a z úcty k nemu povstaňte, bratia a sestry, a vypočujte slova písma svätého, ktoré čítame z prvého listu apoštola Petra z kapitoly 4, verše 10 a 11 takto. Posluhujte si ako dobrí šafári rozličnej milosti Božej. Každý tým duchovným darom, ktorý prijal. Keď niekto hovorí, nech hovorí ako reč Božiu, keď niekto posluhuje, nech to robí ako z moci od Boha, aby sa vo všetkom oslavoval Boh pre Ježiša Krista. On má slávu a moc na veky vekov. Amen. Slávnostné kresťanské zhromaždenie, vzácni hostia, milí domáci viery, bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Dary, darčeky, ako ich máme radi. Maličké, ukryté v tajomných krabičkách, ale aj tie celkom veľké, zabalené možno v nemotornom, obyčajnom papieri. Dary, z ktorých dýcha nevšednosť, a ktoré budia obrovskú zvedavosť, ale aj dary, ktoré v spomienkach i po rokoch naozaj dojímajú láskou darcu. Dary neočakávané, plné prekvapenia a možno aj humoru, pri ktorom veselo poskakuje srdce. Áno, máme ich radi. Tešíme sa na ne, či sú malé alebo veľké. Možno je to len úsmev, ktorý prekvapivo vyčarí odozvu na protiľahlej tvári, alebo pár povzbudzujúcich slov, či biely obláčik v poštovej schránke, alebo bez diakritiky, proti všetkým pravidlám gramatiky, len niekoľko písmen v SMS-ke. Dávame si ich a posielame, aby sme nimi prejavili to najdôležitejšie, to, čo robí život v skutku životom, čo mu dáva pravú chuť, príjemnú vôňu a skutočnú krásu. Lásku. Pravá hodnota daru sa neskrýva v jeho veľkosti, ba ani v jeho cene, ale skrýva sa vo veľkosti lásky, z ktorej je nám daný. Láska potrebuje objekt aj subjekt.
Toho, ktorý dáva a toho, ktorý prijíma, aby z neho urobila opäť darcu. A tak keď hovoríme a myslíme na dary, musíme prejsť od toho, čo je hmotné, k duchovnej podstate, na ktorej všetko stojí a z ktorej všetko vychádza. Nemôžeme nemyslieť v oveľa širších dimenziách a súvislostiach, aby sme siahli do tých najhlbších dimenzií ľudského života. Len tak môžeme vzlietnúť vysoko. Vysoko a nazrieť cez otvorené dvere nebeskej slávy do pravdy, ktorú potrebujeme pre život viac ako soľ. A čo tam vidíme? Diakon Štefan dáva odpoveď, čo možno vidieť v otvorených nebesách. Vidím nebesá otvorené a syna človeka stáť na pravici Božej. Ten vzácny, najvzácnejší dar. Boží dar človeku. Boží dar človečenstvu. Stelesnenú lásku Otca k svojim deťom. Toho, ktorý je dôkazom aj potvrdením, že mu na nás nadovšetko záleží. Že mu nie je ľahostajné, ako žijeme, že mu nie je ľahostajné to, čo príde, to, čo nás čaká, ani jeden jediný deň, ani jediná chvíľka nášho života. Zamiloval si nás večnou láskou. Z tej lásky nás priviedol na svet a obdaroval nás. Nie je na zemi ani jediného človeka, ktorý by nebol obdarovaný. Bratia a sestry, mohli by sme tu stráviť veľmi dlhý čas na vymenovávanie všetkých darov. Stačí, keď spomenieme len slovo apoštola Pavla. Ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, ako by nám s ním nedaroval všetko. Neuvedomujeme si to dostatočne, ale my sme nesmierne bohatí. Bohatí, lebo sme dostali v Ježišovi Kristovi všetko. Všetko, čo potrebujeme pre časný aj večný život. A aj vieme o tom. Máme však na to pamätať a byť za to vďačný. Nie pyšný, nie namyslený, ale vďačný. Ježiš Kristus predsa žije v nás. Skrze Ducha Svätého prebýva v našich srdciach, posilňuje nás, pozdvihuje, keď sme skleslí a napomína, keď sme zvádzaní na zlé chodníčky. Dáva nám nádej, keď sme smutní a pripomína, že sme spasení a máme miesto v nebi. Tam v Božej sláve. Nie pre naše zásluhy, nie pre našu výnimočnosť, ale pre jeho lásku. Pre tú lásku, ktorá ho priviedla k smrti na dreve kríža. Pre jeho lásku, ktorá zvíťazila nad smrťou. Keby sme nemali nič na tomto svete, keby sme všetko stratili, s Kristom máme všetko. Presne tak, ako to spievame. Nebesá nám zostanú. Je to, ako píše apoštol Pavel. A iste aj pokladám všetko za stratu pre nekonečne vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za smeti, aby som Krista získal. Aby som poznal jeho a moc jeho vzkriesenia a mal účasť v jeho utrpeniach a bol mu podobný v smrti, aby som dosiahol vzkriesenie z mŕtvych. A predsa naša viera v neho a jeho konanie pre nás a s nami, milí bratia a sestry, nie je len o budúcom živote. Nie je len o tom, čo nás čaká vo večnej sláve. Istota večnosti oslobodzuje nás a vedie k tomu, aby sme sa pozreli s odvahou aj horlivosťou, s nadšením aj s radosťou do očí životu. Viera v Ježiša Krista
Je predsa o našom živote tu a teraz, o našej prítomnosti a súčasnosti. On nám dáva rozličné dary. Dary, ktorými obohacuje náš každodenný život. Alebo inak, robí z nás dary pre iných. Robí z nás, ktorí sme smeti, hriešnici, nehodní, stratení, to, čo je vzácne. To, čo je potrebné pre spoločenstvo, v ktorom žijeme. Ako záhradník, keď šľachtí plánky vzácnymi vrúbikmi, tak Pán Boh šľachtí životom svojho syna a robí z nás užitočných ľudí pre svet. A my to máme vedieť a podľa toho máme žiť, aby sme boli šľachetní. V tomto týždni bola tu v Liptovskom Mikuláši a poviem vám, tak trochu som na to hrdá, že práve tu v Liptovskom Mikuláši reč o mnohých šľachetných. Predovšetkým o výnimočných mužoch Jánovi Lajčiakovi a Rudolfovi Macúchovi, ale aj o výnimočných ženách Anne Pivkovej a Elene Maróty Šoltésovej. Čo ich spájalo? Dopriala by som vám počuť všetky tie bohaté a krásne prednášky, ktoré na Mestskom úrade odzneli. Ale k tomu už nie je čas. A predsa, čo ich spájalo? Predovšetkým to, že darmi ducha, ktoré dostali, slúžili iným. Spájalo ich aj to, že to vôbec nebola služba jednoduchá a ľahká. Ich životné cesty boli veľmi trnisté a sila ducha im pomáhala, aby sa nedali zlomiť, keď prišli veľké prekážky. Stálo by za to, áno, načrieť a povedať a priblížiť si niečo o ich diele. Veď každý z nich je tak veľkým darom, na ktorý smieme a máme byť podnes hrdí. Nož, nie každý môže robiť to, čo robili títo vzácni ľudia a čo dokázali oni. Veď nie všetci majú rovnaké dary, ale ich životy dosvedčujú aj inú pravdu, že mnohí nerobili to, čo robiť mohli a mali a k čomu mali dostatočné schopnosti a prostriedky. A toto vedomie nás vedie ku kritickej otázke. Využívam dary, ktoré mi Pán Boh dal? Alebo vidím v živote len to, čo mi Pán Boh nedal a lamentujem nad tým a stále sa ľutujem? V živote tých, na ktorých spomíname, zohrali veľkú úlohu rodičia. Silné duchovné zázemie, plné lásky a opravdivej, živej viery. Nezastúpiteľnú úlohu v ich životoch zohrali vynikajúci učitelia, ktorí odhalili a podporovali ich talent. Ale aj životní partneri, ktorí boli im oporou a pomocou a trpezlivo niesli nevždy ľahký život s takto obdarovanými ľuďmi. A toto všetko bolo oveľa lepším základom ako materiálne statky, ktorých nemali dostatok. Bratia a sestry, aj my máme dary. Aj my máme dary, ktoré máme rozdávať našim deťom. Dovolím si tvrdiť, že naše deti žijú v oveľa lepšom materiálnom zabezpečení, ale v oveľa väčšej duchovnej chudobe. Chudobe na lásku, na vieru, na vrúcne pochopenie a neraz aj celkom jednoduché pohľadenie po vláskoch. Potrebujeme učiteľov, ktorí budú dobrí vo vedomostiach, ale budú mať aj silného ducha.
Potrebujeme byť manželmi a manželkami, ktorí sú vyzbrojení vytrvalosťou v láske a obetavosťou a nie hľadaním vlastného prospechu. Zdroj je tu. Je v Kristovi a v jeho slove. Je tu. Božie slovo hovorí, je blízko teba v tvojom srdci. Je tu v tomto chráme. Bez Krista spásy niet. Všetko sú to len smeti, ktoré len chvíľku majú nejakú cenu. Ale s ním je tu láska, láska Božia, ktorá všetko pretrpí, ktorá nikdy neprestane, ktorá sa teší s pravdou, je trpezlivá, dobrotivá a jediná dokáže zmeniť svet. Vždy nám bude chýbať a pritom nemusí. Niekto by povedal, že tu by bolo dobré a zdá aj zastať. Ale bratia a sestry, tu zastať nemožno. My sa musíme pýtať ďalej a musíme sa pýtať nielen ako jednotlivci, ale ako spoločenstvo. Využívame dary, ktoré nám Pán Boh dal? Aké sú to? Už sme povedali, že ich je veľa. Ale v súvislosti so spomienkou na šľachetných, ktorí žili v dobe neslobody, národného, maďarského či komunistického útlaku, ktorí chceli odovzdávať všetko to, čo dostali od Pána Boha do vienka, ktorí nezakopávali, ale rozvíjali z verenej hrivny. Ale spoločnosť svetská a neraz aj cirkevná im to neumožnila. Naopak hádzala polená pod nohy. Musíme sa pýtať, ako je to dnes s nami, ktorí tvoríme svetskú aj cirkevnú spoločnosť. Ako podporujeme dnes nadaných študentov z chudobného prostredia. Aké uplatnenie majú tí, čo nadobudli vzdelanie, rozleteli sa po svete, aby získali vzdelanie na najlepších univerzitách a vrátili sa domov plní vedomostí s túžbou rozdávať svojmu národu. Aké majú uplatnenie? Či dnes už niet ješitnosti medzi nami, ktorá bráni, aby sa dokázal, aby mohol slúžiť ten, ktorý je možno lepší ako ja? Vieme sa zastať tých, čo v dravom svete ostali predsa skromní? Musíme sa pýtať, zaujímať, starať, akú spoločnosť, aké spoločenstvo, akú cirkev to budujeme a ako to robíme. Zaplatíme štátu dane, a viac nás nezaujíma, ani nechce zaujímať, veď politika je predsa špinavá vec. Ak takto zmýšľame, tak je to veľmi málo. Ak zaplatíme cirkevný príspevok a viac nás nezaujíma, nech rozhodnú tí, čo tam sú hore. Tak, bratia a sestry, je to veľmi, veľmi málo. A nectí nás to. Túžim, a iste aj mnohí z vás, aby sme nemuseli a aby nemuseli potomkovia naši čítať v archívoch riadky, aké predniesol brat farár Stanček z pera Jána Lajčiaka. Veru, sú tu na Slovensku pomery žalostné. Ja, čo mladý človek, bol som ešte v úzkejších pomeroch. Ale nezúfajte a nedajte sa zlomiť prekážkami, veď Boh sa postará o vás. Dobre robíte, keď sa nedáte sklátiť. Milí bratia a sestry, dary, darčeky, ako ich máme radi. Robia život pekným a radostným. Tie veľké a vzácne, ale aj tie drobné. Aj tie malé
aj tie, ktoré možno nie sú až tak krásne. Aj my sami. Každý jeden sme darom tomuto svetu. Máme mu slúžiť celým svojim bytím, láskou, pravdou, prácou, peniazmi, záujmami, modlitbami, nezištnou službou. Spolok dobrodejí, sirotinec, Betánia, školy, diakonia. To všetko, čo z nich ostalo. A k tomu aj preklad Evanielií Jána Lajčiaka, ale aj planétka, ktorá žiari na tmavom nebi s menom doktora Rudolfa Macúcha. Aj kniha Eleny Maroty Šoltésovej preložená do 21 jazykov sveta. To všetko a ešte oveľa viac je svedectvom služby tých, ktorí boli pred nami. Dnes svet a ľudia potrebujú našu lásku. Potrebujú, aby sme sa spojili. Aby sme konali to, čo je šľachetné. Aby sme boli ľuďmi, ktorí sa neboja, ale svojim životom oslávia Boha pre Ježiša Krista. Toho, ktorý nám dal všetko. A keď toto všetko urobíme, nuž povedzme si na sklonku života, nehodní služobníci sme. Nie nám, ale tebe patrí sláva na veky vekov. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš Oče nebeský, Ty si darca všetkých dobrých darov a od Teba neprichádza nič zlé. Ty si Otec svetiel a od Teba prichádzajú len dokonalé dary. Hľadíme dnes spolu s Štefanom do otvorených nebies a z celého srdca dobrorečíme Tvojmu menu a ďakujeme Ti za nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Za ten dar najvzácnejší, dar najväčšej lásky tomuto svetu i každému jednému z nás, aby sme mohli mať život večný, život požehnaný na tejto zemi, život plný odvahy, boriť sa so všetkými prekážkami a nevzdať sa, ani keď nepriatelia broja proti nám. Ďakujeme Ti za dary ľudí, ktorí svoj život postavili do služby Tebe a milovali svoj národ, svoju cirkev, spoločenstvo, v ktorom žili, ľudí, hoci v zapadnutej poslednej malej dedinke. Ďakujeme Ti za svedectvo, ktoré tu ostalo ich prácou, ich láskou. Prosíme ťa, prebudzaj nás svojim svätým duchom. Burcuj nás, aby sme aj my vydávali svoje životy do služby našim blížnym. Aby sme boli dobrými rodičmi, ktorí milujú svoje deti, ktoré myslia na ne v každom čase. Prosíme, pridávaj nás tých, ktorí budú ochotní naše deti vzdelávať a dávať im nielen vedomosti, ale dvíhať ich ducha a naplňať ich duchovnými darmi a viesť ich bližšie k Tebe. Prosíme ťa za tých, ktorí na poli vedy odhaľujú Tvoje tajomstvá a robia tento svet múdrejším a aj lepším skrze svoje poznanie. Prosíme za tých, ktorí vedú cirkev, štát, svet, aby tam nevládlo zlo, závisť, nenávisť, pýcha, povýšenectvo a hľadanie vlastných záujmov. Ale prosíme, aby si im dal čisté srdcia, ochotné slúžiť v láske, pravde a nezištnosti aj za cenu seba obete. Prosíme ťa za našu cirkev,
aby tak, ako pred mnohými rokmi dnes vydávala mocné svedectvo o tom, že Ty jediný si svetlo. A tak, milý Pane Ježiši, v tomto zhromaždení ďakujeme Ti vrúcne spolu s všetkými, ktorí sa radujú vo svojich srdciach pri rozličných príležitostiach. Ďakujeme s mladými ľuďmi, ktorým si požehnal deti. Ďakujeme s tými, ktorým si slúbili vernosť a vstúpili do manželstva. Ďakujeme s tými, ktorí sa obzerajú pri životnom jubileu späť a vidia mnohé dobrodenia a Tvoje požehnania. Ďakujeme Ti všetci spolu za všetky dary, ktoré si nám dal. V mene toho, ktorý je najväčším darom, nášho Pána a Spasiteľa požehnaného na veky. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak napokon, otvorte svoje srdcia a povstanúc, príjmite Božie požehnanie. Dobrorečte Hospodinu, všetky zástupy, vy, ktorí stojíte v jeho službe. Dobrorečte Hospodinu všetky jeho diela, na všetkých miestach jeho vlády. Nech dobrorečí duša každého z vás Hospodinu. A on nech vás v mene Ježiša Krista požehná. Amen. Šľachetný, čím ďalej, tým častejšie vyslovujeme toto slovo a spájame ho s osobnostiami cirkví i národa, ktoré pôsobili doma i v zahraničí a vynakladali veľké úsilie pre pozdvihnutie vzdelania, kultúry, ale aj duchovného života. Verím, že nielen občianske združenie Spolok Martina Rázusa, ale my všetci sa hlásime k odkazu významného slovenského spisovateľa, dramatika, básnika, publicistu, evanjelického kňaza a politika, rodáka z Vrbice Martina Rázusa. Šľachetní, nielen muži, ale aj ženy, pre myšlienky, osobné nasadenie, úporný zápas bez ohľadu na výsledok. My ho už poznáme a môžeme hodnotiť a vytvoriť si k tomu vlastný postoj. Ak vyslovíme na adresu týchto osobností šľachetný, šľachetné, nejde o piedestal slávy, nejde o dokonalosť, ale o poznanie vzácneho úsilia za cenu sebaobetovania pre dobro iných. Horieť za pravdu, zápasiť o právo, a nielen roniť slzu, ale iným ju utierať, pomáhať. Takým zaznieva slávospev. Ba šľachetnosti, a azda aj šľachetným, ale šľachetnosti Boh nebo vystavil, odmenu pripravil. Ladislav Fričovský, Sláva šľachetným. Pomíňa ľudská sláva, je ako polná tráva, zhltne ju prvý dym. Krátky čas pretrváva, ako novinová správa, kým iná nemá prim. Nuž, pomník mramorový jej slávu neobnoví, ani písmo zo zlata.
Poslední je hneď prvý. Čas všetko na prach zdrví, hľa trpká odplata. Šlachetným je však sláva. Tá platiť neprestáva, keď slovo zmení v čin. Kto Božie, ctí si meno, netúži za odmenou, tou je preň Hospodin. Šlachetný nezná pýchu, radšej modlitbu tichú. Či aj ty patríš k ním? Zabudni na ľudské pocty, tvoríš? Tak pri skromnosti slávu vzdaj šľachetným. Vážená pani seniorka, vážené kresťanské zhromaždenie, na tomto náboženskom zhromaždení som dostal slovo ako zástupca, poviem, také tej svetskej, obyčajnej moci a svetskej správy vecí verejných. Čo to dnešné zhromaždenie nášmu svetu do denného života odkazuje? Veľmi veľa. Šľachetnosti nikdy nebude dosť. V týchto dňoch sme mali 3. konferenciu o sláve šľachetným. Ja len chcem vysloviť želanie, aby to posolstvo, ktoré tieto konferencie prenášajú sem do nášho života, aby tá jednota medzi skutkami, slovami a činmi a zástojom každého z nás bola čo najobjektívnejšia, aby bola s nami stále. A vtedy sa pravda, dobro a vrúcnosť obráti na dobro nás všetkých. Ja vám prajem peknú nedeľu. Ďakujem pekne. Ty príď a vládni nám, voláme, buď náš Pán, svoj trón si postav v nás, buď kráľom v každý čas, zapáľ nám srdcia nádejou, nech svietia jasne každou tmou, získaj pre svoj zámer dnes aj nás. My sme tvoj ľud, zjav svoju moc pri nás. Len kráľovstvo tvoje pre nás tak vzácne je, že dáme všetko od nás, nech rastie ako kvas, nech strápení sa tešia dnes a blúdiaci sa vrátia späť. Použij nás, Ježiš, pre svoj plán. My sme tvoj ľud, daj živý dáš na zem. Ježiš kráľov král, svoju slávu vzial, za svet pravdou chvál, diabol nech nás strach, rozniecuje nás, nech znie spásy hlas a tvoje kráľovstvo príde medzi nás. Amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás.
slávnostné služby Božie sa skončili. Ako jedno spoločenstvo podajme si navzájom ruky a radostným srdcom služme nášmu Pánovi. Poďme žiť kráľovstvo nebeské, ktoré je obrovským svetlom. Nech vás Pán Boh požehná. Dovidenia.